Ahojte, vítam vás na mojom kanáli Drews Beauty, kde sa venujem starostlivosti o pleť, starostlivosti o telo, líčenia, make-upu, rôznym recenziám, móde a vlasom povedzme, že a taktiež veľmi rada rozoberám niektoré kontroverzné témy a snažím sa možno trošku ľuďom otvoriť oči v niektorých témach, ktoré sú veľmi často zle interpretované alebo sú to dlho zaužívané mýty. A tým chcem povedať, že ak vás tieto témy zaujímajú, tak budem veľmi rada, ak sa stanete môjim odberateľom a aby vám nič neušlo. A keďže ste klikli na toto video, tak viete, že vás čakajú recenzie mojich spotrebovaných produktov na telo. Urobila som si tu rôzne kategórie a možno niektoré tie produkty, ktoré tu budú, nebudú že vyslovene starostlivosť, ale stále to patrí do krásy kozmetiky, pretože prvé produkty, ktoré tu mám, sú parfumy. Ak mám nejaký spotrebovaný, vždy vám to ukazujem spotrebovancov starostlivosti o telo. Prvú toaletnú vodu, ktorú tu mám, je táto od Alverde. Výborná, ja mám radšej také sladšie vône, toto bolo že dosť sladké, ale vravím, mne to nevadí. Nie je to celodenná, dlhotrvácna vôňa, ale podľa mňa veľmi pekná, príjemná. Druhá moja asi top vôňa parfém za posledné 2 roky by som povedala je Euphoria od Calvin Klein. Milujem túto vôňu. Ja by som povedala, že tá vôňa je stále v sladšom spektre. Proste milovala som ju. A inak veľmi rada som túto Calvin Klein aj nosila na cesty, pretože to balenie je celkom akože kvázi v tom spektre skladnosti. Prejdem na vlasy. Tu mám sprej na vlasy od značky Moroccan Oil. Od tejto značky som už dačo mala, ale už neviem si spomenúť na čo. Tento produkt mám dojem, že mám veľmi dlho. Mal veľmi takú zvláštnu vôňu. Neviem, či by som tento produkt kúpila znovu. Čo sa týka funkčnosti, bol fajn. Nebol nejako vyslovene lepivý a že by vytvoril nejaký betón na tých vlasoch, ale hovorím, taký sprej na vlasy, že neurazí, nenatchne. A tento suchý šampón od Balei veľmi nemusím. Ja mám dojem, že toto už bolo nejaké moje druhé balenie, ktoré som kedy v živote skúšala. Vôňa kokos, vanilka, príjemná, všetko, ale ja mám pocit, že tieto balea, tie suché šampóny sú také, že tie moje vlasy robia príliš také, príliš suché. Až príliš suché. Ja mám tendenciu mať svoje vlasy suchšie, čiže k môjmu typu vlasu je preto dosť možné, že mi toto nesedí. Niekto, kto má možno super mastiace sa vlasy, práve že možno až taký veľmi suchý efekt by prijal, hej, takže je to len od môjho typu vlasu. Spotrebovanú mám aj túto dvojicu produktov na vlasy od Maria Nila, šampón a kondicionér, ktoré som teda kúpila na odporúčanie od mojej kaderníčky. Nie je to také dobré ako Paul Mitchell, čo sa týka týchto kaderníckych značiek. Ja teraz používam Paul Mitchell a to sa nedá porovnať. Tá Maria Nila nie je zlá, ale ona mi nerobila tie moje vlasy také hebké. Presne boli také trošku, ani nie že suchšie, ale také úplne že beztvárne ako keby. A tiež som pozorovala, že som si musela oveľa rýchlejšie umývať s týmto vlasy, že ako keby sa mi rýchlejšie začali mastiť, s čím som ja nezvykla mávať nikdy problém. A hlavne ja cítim, že mám zlé vlasy vtedy, keď sa mi v podstate tuto vzadu už ako keby robí cestička až tak úplne, že dozadu hlavy. Proste, že sa mi tam robí také hniezdo, hej, alebo plešinka, akože vyzerá to úplne hrozne. A toto, keď sa mi začne diať, tak viem, že okej, už mám zlé vlasy, už sa nedajú nosiť rozpustené, lebo to nevyzerá dobre. No a mne sa s touto Maria Nilou to stávalo už tak, že na druhý deň, častokrát. Pritom bežne, mne s normálnymi šampónmi, fakt, že na tretí deň ja som mala ešte úplne pekné vlasy, ktoré sa dali nosiť rozpustené. Fajn, ale znovu asi nie úplne pre mňa, hlavne, že som si od kaderničky kúpila litrové balenie toho šampónu, ale vravím teraz, ako používam Paul Mitchell, som s tým spokojná, ale teda s efektom, s ktorým som bola spokojná, čo mi urobilo pekne vlasy, je tento krém od Olaplexu. A znovu je to produkt, ktorý poznám od svojej kaderničky. Ona väčšinou, keď mi niečo robí, tak pracuje s Olaplexom. Toto sa neoplachuje, je to taký stylingový regeneračný krém, hydratuje vlasy a áno, s týmto som mala o niečo lepší pocit z tých vlasov. Ono sa to vlastne dáva do vlhkých vlasov, iba do dĺžok. Je to úplne perfektné, ja používam aktuálne druhé balenie. Dobre, deodoranty tu mám. Ja som si dlhé obdobie kupovala deodoranty na citlivú pokožku, lebo holenie chlpkov každý tretí deň je stresujúce pre tú moju pokožku v podpazuši. Ale ja mám dojem, že tento deodorant nebol až taký dobrý. Ak si to správne pamätám, mám pocit naozaj, že s týmto som sa normálne musela prestrikávať aj že 3-krát za deň, aby to bolo fajn. Na druhej strane tento dám mám pocit, že bol celkom dobrý. Celkovo tie
tieto DAW sprejové deodoranty sú fajn. Konečne som našla taký ten svoj, top deodorant. Teraz mám dve balenia, s ktorými som naozaj spokojná, že to si ráno dám. A naozaj, pokiaľ ja neviem, čo nejdem robiť, tak v podstate nemusím si dať deodorant, že druhýkrát za deň, čo je naozaj, že skvelé. A nedraždí ma. A je to táto značka Borotalko. A kúpujem si tieto tuhé. Ja mám dojem celkovo, že tie tuhé sú účinnejšie, aspoň teda v môjom prípade, než sprejová forma. Teraz mám toto jedno balenie a ešte mám čierne, ktoré používam, takže na striedačku to čierne tuším proti flakom na oblečení, ale toto je naozaj, že môj top deodorant. Na posledný, ktorý tu mám, je od prírodnej značky We Love the Planet a toto bol taký, že limetkový, tyčinkový deodorant. Z tohto obalu vyberala tá tyčinka. A voňalo to skvelo. Ak mám používať prírodné deodoranty, tak zbožňujem presne tieto citrusové a mentolové vône, parfumácie. Som zistila, že mi to tak najviac sedí. Tieto prírodné deodoranty si ja musím reaplikovať tiež niekoľkokrát. Nie je to, že ráno si to dám, že mi to vystačí počas dňa, ale je pravda, že nikdy ma nedraždili a v podstate akože som s tým spokojná. Pokiaľ je to takto v tejto tyčinkovej verzii, že nemusím to z nejakého kelímku naberať rukami, to vyslovene neznášam, tak je to fajn. Aha, toto mám z e-shopu bioruža.sk. Strašne dobrý drink som si urobila. Mám tam minerálku magnéziu, odšťavený citrón, mám tam metu a cvrkla som si tam 100% zázverovú šťavu. Mua, výborné. Veľmi mi to pripomína ginger beer, ale ten samozrejme obsahuje cukor a kadečo, takže toto mám takú jeho ľahšiu verziu. Dobre, môžem ísť teda na sprcháče, tých tu mám že veľa. No a mám tu tieto tri od Douglas a myslím, že ja som ich mala v adventnom kalendári a to som vám, ak sa nemýlim, ukazovala vo vianočných PR balíčkoch. A viete, že ja si absolútne nepamätám ani na jednu vôňu z týchto troch, ale oni sú akože v pohode. Sú to znovu také sprcháče, že neurazí, nenatchne proste. Ak vám vyhovuje vôňa, tak je to fajn, ale nie je to nič, že by ste o niečo prišli vo svojom živote tým, že ich v živote nevyskúšate. Najčerstvejšie dopoužívaný mám tento od Pupy. Je to multifunkčný sprchovací gel na predloženie opálenia. Aha, vidíte, to som ani nevedela. Ja tieto sprchače telové mlieka, krémy, celkovo produkty, ktoré majú predlžovať opalovanie. Ja neviem, či to nie je len marketing. Nikdy som to nejako neštudovala. Tým, že sa nejako neopalujem, nikdy vlastne som asi nebola celová skupina kupovať tieto produkty. Vždy mi to len značky proste poslali a ja som to brala tak, že však je to sprchač ako akýkoľvek iný, tak sa s tým budem sprchovať a to isté je aj čo sa týka vlastne krémov. Neviem vám teda povedať, že či to nejaké opálenie predlžuje, ale ináč bol veľmi fajn. Veľmi taký fresh, veľmi príjemný, čiže nemám tu asi veľmi čo ďalej o tom, proste fajný sprcháč. Toto je grécka značka Akeson, je to prírodná kozmetika. Toto je, že tekuté mydlo, olivový olej a borovica. Dá sa to používať ako mydlo na ruky alebo aj ako sprcháč a okrem toho, že to malo fantastickú vôňu, tak to aj hydratuje, je to veľmi príjemné, naozaj skvelé. A mám to z e-shopu, ak sa nemýlim, Wiki.sk, na ktorý máte aj zľavu. Budete to mať všetko vypísané dolu v popise. Čistiaci gel s obsahom medí a zinku od Uriáš, ktorý je v podstate určený na tvár, ale mne na tvár nevyhovoval, takže som ho používala ako sprcháč, alebo dobre, občas v sprche som si ním umýla tvár. Môj vzťah k čisto gelovým čističom je skôr negatívny než pozitívny. Proste mám iné preferencie, myslím si, že toto bude ale skvelý produkt pre veľmi že masnú pleť. Celkovo by mal tento gel upokojovať vzhľadom na to zloženie, aké má, akože ja mám Uriáš ako značku rada, len hovorím, je to zase o tom, že mám iné preferencie a on má ináč takú modrastú farbu. Sprchový gel s extraktom z yuzu. S biomaslom. Ľahká textúra bez mydla, šetrne umie kožu bez toho, aby ju vysušovalo. Viete, že ja absolútne si nepamätám, kto mi toto poslal, odkiaľ to mám a prečo, ale toto bolo, že také fresh a tiež v podstate také, že fajn. Od Dermacolu táto upokojujúca emulzia. Je to určené na umývanie intimných partií, ale znovu ja na túto oblasť nepoužívam nejaké špecifické produkty, takže ja som to využívala ako klasický sprcháč na celé telo, ale bolo to výborné. Mne osobne sa táto cannabis rada od Dermacolu páčila asi najviac zo všetkých rád, čo majú akože starostlivosť o telo. Naozaj, že toto bola podľa mňa vydané nárada, toto sa mi veľmi páčilo, hovorím ako sprcháč na celé telo. Ja som vám už v minulosti určite chválila nejaké produkty s týmto konopným olejom od Dermacolu. K sprcháčom veľmi príbuzné sú peelingy, skraby, mám tu tri. Douglas Home Spa, znovu toto mám z nejakého ich adventného kalendára a ten bol veľmi príjemný. Len sa to rýchlo minulo, na to 100 gramov, celkom také malé balenie, ale akože príjemný, ale znovu je to také akože neúraz, nenatchne, neviem, tieto Douglas
produkty starostlivosti o telo sú také. Dermacol, a toto mám pocit, že som vyspotrebovala strašne dávno. Tento ich rád telových peelingov milujem. Tie sú naozaj super. Sú to cukrové peelingy, pokiaľ vám sedia tie dané arómy, lebo ich majú v niekoľkých typoch. A máte radi cukrové peelingy, tak odporúčam. Toto bol s kokosovým olejom. Ten som mala naozaj rada, ten mi vyhovoval. Neskutočný peeling. Úplne, že ešte viacej neskutočnejší na leto bolo toto z takéto spa edície od Pupy. Ja dúfam, že toto nebola limitka, lebo oni mi veľakrát posielajú limitované edície. A akože toto malo úplne, že chladivý účinok. Oh, ja som asi zabudla, že nemám úplne pchať do toho proste nos a oči, lebo ma začali štípať oči. Som tu trošku aj nechala, aby ste videli, ako to vyzerá. A toto je mentol pretavený do peelingu. Oh, proste, ak milujete na leto mentolové osviežujúce peelingy. Ako naozaj dúfam, že Pupa toto bude mať, lebo toto bol že neskutočný peeling. Má to 250 ml a naozaj jeden z najlepších peelingov, aký som kedy mala. A k tomuto oni mi poslali ešte taký druhý produkt, ktorý ešte stále nemám spotrebovaný, lebo som zatiaľ použila iba raz. A k nemu sa asi dostanem v zime, lebo je to naopak zase hrejivý produkt a je to normálne, že hrejivé bahno. A to sú také veci, čo ja som doma v živote nejako nepoužívala, ale pamätám si, že raz zime ja som už mala jeden proste úplne také zosypanie sa emočné a aj fyzické proste napätie, čo sa týkalo, viem, že to bolo proste zase jedno z blbých období, kedy sme sa veľmi trápili so spánkom, s režimom jedno s druhým. A ten večer proste išli uspávať muž a ja som povedala, vieš čo, ja si idem proste urobiť vaňu, tak som si normálne dala to hrejivé bahno a to akože bolo pre mňa úplne nové poznanie, že byť v bahne vo vlastnej kúpeľni a normálne sa na to teším už na zimu. Takže ten produkt vám tu neukážem, lebo ešte stále mám otvorený, ale je teda z tejto istej edície. Hovorím, netuším, či to Pupa ešte stále má, ale pokiaľ aj to bahno je niečo, čo viete, že by ste si doma robili, tak odporúčam aj to na zimu, to bude bomba. To máte proste jeden, že letný produkt, ktorý je chladivý a bahno máte na zimu, ktoré je hrejivé. Takže potom, čo som sa umýla, vypilingovala, tak sa idem krémovať, takže vám to teraz ukážem telové krémy, bo začne zase dermakolom a ich rúžovým olejom. A táto rúžová edícia mala tiež celkom niektoré vydarené produkty. Toto bolo také, že fajn. Neurazne nenatchne, proste ak vám imponuje vôňa rúží, môžete skúsiť. Z konopnej edície je tu aj toto zvlášňujúce telové mlieko, ktoré bolo tiež skvelé. Hovorím, mne toto veľmi sadlo, obsahuje to okrem iného aj bambucké maslo, a extrakt nechtíka lekárskeho, ktorý regeneruje. Krásne to vyživovalo pokožku, veľmi dobre sa to vstrebávalo, obsahuje to tiež pantenol, skvelá kombinácia zložiek, veľmi taká príjemná, jemná vôňa. Tá vôňa bola taká príjemná, mne tieto konopné produkty voňajú tak ako tráva. Nie ako kanabis, ale normálne ako zelená tráva, hej. Odžají. Ľahká pena na telo s anticelulitidnými zložkami. Tú celú druhú časť, ktorú som aktuálne prečítala, som nejako znovu úplne ignorovala, že to niečo takéto má robiť, proste som to používala ako telový krém, hej, alebo teda telovú penu. A obsahuje to ananás a kofeín, zlepšuje hladkosť, pružnosť a pevnosť pokožky. Klasika, ale toto bolo, že super! Ja som veľmi zvláštna, čo sa týka vôni a niektorých textúr produktov, lebo som väčšinou človek, ktorý má radšej také prirodzené vône, neparfumované veci, také, že kozmeticky elegantnejšie naformulované produkty a potom raz za čas príde niečo, čo môže mať aj že divokú farbu, úplne že netradičnú textúru a môže to mať aj trošku akože exotickejšie vône a som z toho úplne ako paf. A presne toto je ten typ produktu. Má to žltú farbu. Ak je to dobre vidieť, dúfam, že bude. Proste taká penička. To je proste našľahaná pena. Proste výborný produkt, naozaj výborný. Nemyslím si, že to proste niečo z celulitidou bude robiť. Tieto anticelulitidné krémy už niekoľkokrát odborníci označili za čisto marketing a reklamu. Jediné, čo to môže urobiť, je to, že to takto pokožku zvláčni, že u niekoho, proste s nejakým malým typom celulitidy, to môže vytvoriť efekt tej pokožky, že bude trošku jemnejšia, hladšia, že naozaj ako keby tá celulitida bude menej viditeľná, ale to je všetko ako keby len na oko, na nejakej bunkovej úrovni to neurobí nič proste, áno. Od Bioderm tu mám tieto dva Atoderm krém. No Atoderm krém obsahuje Skin Protect Complex s dvojitým biologickým účinkom, posilňuje hydratáciu pokožky, doplňa lipidy a dlhodobo chráni pokožku. No a tieto telové mlieka sú presne jedny z tých, ktoré neurazia, nenatchnú, sú také ako keby,
že nič extra to nerobí, ale pritom robí. Možno ak sa čudujete, prečo tento jeden je žltý, tak je to z toho dôvodu, že ja som si do ňoho vyliala marulový olej od The Ordinary, lebo ten som nebola schopná by používať na tvári a proste olej je už nejaký rok a pol, možno sú to už aj dva. Nepoužívam, nejako som sa v tom nenašla si to dávať na tvári. Ja som mala olejové obdobie, už potom zase nie a nemám pocit, že by mi to v živote nejako chýbalo. A nevedela som čo s ním a tým, že je ešte extrémne žltý, tak som sa rozhodla, že ho zriedím tým, že ho vylejem takto do telového mlieka. Táto bioderma je proste fajn, pokiaľ máte citlivejšiu pokožku, extrémne dehydrovanú, nechcete ju ničím drážiť, chcete naozaj niečo, čo navonok, nemusí to vyzerať super, nevoní to ako neviem čo, ale proste robí to svoju robotu poctivo. Zase krém po opalovaní, ktorý som ja používala ako klasický krém na telo. Tento by mal špeciálne upokojovať a hydratovať pokožku. Veľmi príjemný, ale že by som videla nejaký špeci rozdiel medzi týmto a niečím iným alebo aj tým Atoderm, asi nie. Dobre, tak prejdem tuto na samoopalováky teraz. Myslím, že tieto samoopalováky ste tento rok asi mali šancu vidieť častejšie ako minulý. Ja som tieto všetky dostala nejak, myslím, že minulý rok. Neviem, či to bolo teraz koncom augusta alebo v septembri ešte. Ja som o nich robila príspevok na Instagram a mám to, že tento rok ich vidím proste u každého druhého influencera. Ja som kedysi skúšala aj teda slavnú penu Saint Moritz a ja som bola teda veľmi sklamaná a na základe toho som vyhodnotila, že penové samopalováky pre mňa nie sú, takže som nejako po takých ani nešla. No a títo, keď mi to poslali, tak som bola veľmi prekvapená, pretože vlastne tieto tri produkty sú všetko peny, boli úplne super. Vôbec to nerobilo flaky. Toto je že Light Formula. Je to taká pena, ktorá má veľa vzduchu v sebe. Dobre, ja z toho hneď utrem, lebo nepotrebujem mať flaky tuto na rukách. Vidíte, že to má trošku iný aplikátor. Vidíte, že to má pumpu. Na toto je taká hutnejšia penička. Je to pena, ktorá má ako keby menej vzduchu v sebe. A toto by som povedala, že sú si veľmi, veľmi podobné. Toto je určené ako pre veľmi svetlú pokožku. A ja by som povedala, že aj toto bolo také veľmi jemnúčké. Tieto by mali ukázať opálenie za hodinu. Môžete ich používať 1-2 krát týždenne alebo aj častejšie v závislosti od toho, ako chcete intenzitu. No a presne toto musím tomu uznať, že aj toto, keď som si naniesla, tak to som mala normálne až taký pocit, že nič po prvom použití. Až po druhom mi to dodalo úplne ako keby len taký jemne zdravý tón, že nevyzerám ako stena, ale vyzerám trošku ako človek. Nie ako opálený človek. A teraz toto, Dark Skin, je presne ten typ samoopalovaku, že to dáte a vyzeráte ako keby ste prišli z dovolenky. Stále nie je to oranžová farba, je to veľmi taká pekná hnedá, ale je to ozaj, že viditeľné. Čiže pre niekoho, kto už má sám o sebe trošku akože nejaký pigment, nie je úplne vápenka bledula, tak ani by som neodporúčala toto na Pale Skin kupovať. Rovno podľa mňa chodí asi do tohto. Ja som mala z nich najradšej tento sprej. Tento som mala totiž dojem, že ukázal to opálenie až po x hodinách, nebolo to hneď. A ak si mi to nejako tak vyhovovalo, ja som si to nastriekala, aj tak som si to rozotierala. Tento bol proste najlepší, krásne to vonilo, má to kokosovú vôňu. A myslím, že tento aj tak, že najprirodzenejšie na mne vyzeral. Ja som tejto vlastne aplikovala bez rukavice, proste ja som dlhé roky samoopalovaky používala bez rukavice. Je pravda, že je to dlhodobejší proces, ako keď máte rukavicu, lebo predsa len s tou holou rukou naozaj je to, že a proste x krát si prechádzam, hej, rôzne smery, rôzne, ja už neviem čo, proste si s tou rukou robím. By som teda zabezpečila naozaj rovnomernú aplikáciu, kdežto s tou rukavicou mám pocit, že je to také šup-šup. Prejdem teda teraz na SPF-ka. Mám to produkt, ktorý, ako môžete vidieť, ani nemám spotrebovaný, lebo je to 20-ka. Ja som zistila totiž, že toto som už mala otvorené, ja neviem, či nie aj rok, alebo koľko. No, skrátka, už sa aj nebudem spoliehať na to, že to vôbec nejakú 20-ku má. Ináč mnohé opalovacie krémy od značky Sahara, ktoré som mala, boli výborné. Aj samopalovací krém, nejaký som od nich mala, ten bol tiež super. 20-ku ja skoro vôbec na telo nepoužívam, proste dekolt ruky si dávam 50-ku väčšinou, veľmi málo kedy 30-ku. Na nohy si práve, že nedávam nič, tam si nedávam pomaly žiaden faktor, naozaj to by som musela byť niekde pod africkým slnkom, kedy by som si dávala 50-ku, ale tuto u nás mi, akože nohy mi naozaj nevadí, že sa mi trošku chytia, na nich hlavne nie sú vidieť vrásky, až tak pigmentové škvrny a tak jedno s druhým. No a mám tu potom dve tieto SPF-ka od Bali, ktoré som skúšala na tvár, ale minula som ich na telo. Na tvár, akože boli fajn, ale skúšam na tvár stále lepšie a keď mám niečo lepšie, tak potom nezvykne používať to, čo mi sedí menej. A na telo super. Na telo z týchto dvoch mi vyhovoval viacej tento, lebo ten má vyslovene textúru, ešte čo tu trošku nájdem, má vyslovene textúru takého gel krému, akoby
Neviem, nakoľko je vôbec relevantné toto, čo vám tu hovorím, lebo ja som videla, že to DM-ko zase má proste nejaké nové SPF-ky. Ja už neviem, či oni každý rok menia obaly, alebo či reformulujú tie zloženia, ale akože trošku ma s týmto štvú, proste prečo nemôžu mať tie veci, ja neviem, aspoň 5 rokov možno normálne v jednom obale a potom to reformulovať. Lebo ja som robila na SPF-ky od Sundance, ja to volám Balea, recenziu a ja mám dojem, že už žiadne z tých SPF-iek, čo tam spomínam, ani nedostanete kúpiť, takže akože... Ruky, nohy. Mám tu tieto krémy od Dermacolu na ruky, všetky. V prvom rade vyzdvihujem objem 150 ml a to, že to má pumpu. A že to je celkovo takéto uzučke, ja som tieto mala proste na pracovnom stolíku, ale niečo v tých krémoch je vo všetkých troch také, že mne to ako keby vôbec nestačilo na hydratáciu. A ja to s niektorými krémami mám, ešte som niekde nepatrala, že ktorá zložka to môže robiť, že ako keby sa natriem a normálne mám za 5 minút pocit suchých rúk. Znovu sa natriem tým krémom a znovu mám pocit suchých rúk, že bolo čo tam ako keby je, čo mne úplne nesedí, alebo neviem ma to dostatočne zhydratovať a mám to pri niektorých typoch, ale iba krémov na ruky na. Pri krémoch na telo som to nespozorovala, alebo pri niektorých balzamoch na pery. Presne toto isté mám. A no asi sa mi nechce patrať, že ktorá to zložka robí. Aj napriek tomu, že tie parfumácie týchto krémov sú také príjemné, nevtieravé, všetko super, tak žiaľ niečo proste v týchto krémoch bolo, čo mi úplne na tú hydratáciu nestačilo. Ďalej krém na ruky z Avonu. Táto vianočná edícia mala veľmi krásne obaly. A tieto krémy boli fajn. Také neurazne nenatchnú, pekne hydratovali. Bioderma Atodermy je tiež taká overená klasika. Je to proste krémy, ktorý vyzerá jednoducho, nevoní nejako špecificky, ale svoju robotu si robí poctivo a dobre, proste hydratuje fajn. To balenie je ešte stále pre mňa akceptovateľné. Do kabelky je to 50 ml, ale čo je do kabelky ešte akceptovateľnejšie, čo sa mi veľmi páčilo, je tzv. Opojný krém na ruky s extraktom z kvetov rúže damašskej, bambuckým maslom a ureou. Od Dermacolu, znovu je to z tejto rúžovej edície a tento krém bol, že skvelý. Veľmi sa mi páči aj taký ten trošku retro design, čo sa týka aj toho vlastne vrchnáčiku a tak celkovo, jak to pôsobí, proste vydarený produkt. No a potom tu mám krém od Sebamed na ruky a tento bol skvelý. Perfektne pre ľudí, čo majú proste nejakú citlivú pokožku, nechcú nejaké prehnané parfumácie, majú radi proste overené dobré produkty, ktoré nemusia voňať ako melónový sad s levandulami alebo ja už neviem. Prechádzam na nohy a mám tu od značky Scholl, tento Hard Skin Softening Cream. No a toto je nočný krém na zmekčenie stvrdnutej kože na nohách. Obsahuje kyselinu salicylovú a kyselinu mliečnu. Žiaľ, a bol to krém, ktorý mne teda nepomohol. A napriek tomu, že obsahuje kyseliny, celkom fajn hydratoval, ale teda akože vôbec to nebolo nejak, že proti stvrdnutej pokožke. Pokiaľ chcete tipy ako na stvrdnutú pokožku na chodidlách, tak odporúčam vám toto video, ktoré som robila nedávno. A čo sa týka nožičiek, tak som teda aj ja, už neviem, kedy bolo to naozaj dávno, použila tieto exfoliačné ponožky od Balei. Obsahujú kyselinu mliečnú, kyselinu glykolovú a tie boli brutálne. Tie mi tak stiahli kožu z mojich nôh. A presne po to video s tými chodidlami, ktoré som robila, ste mi viacerí písali, že vám tieto balé ponožky absolútne nič nespravili a hovorila mi to dokonca jedna moja kamoška. A my sme si robili raz takú maskovaciu nožnú kúru proste s týmito ponožkami a ja jediná som si dala tieto exfoliačné, aby sa toho báli, tak oni mali hydratačné ponožky. No a ja som im po týždni odfotila moje nohy a oni neverili, lebo naozaj, že mne sa zlúpla tá noha fakt ako had. A jedna teda z nich chcela a zobrala si presne tieto isté, ona to fotila a že ona hovorila, že nič. Čiže na niektorých ľudí asi toto nejaké slabé, tým pádom by som odporúčala Parasoftin. Parasoftin, myslím, že zatiaľ všetci, kto vyskúšali Parasoftin ponožky, tak naozaj sa zošupali. Čiže k nohám asi toľko, iba poviem, že nepoužívajte tieto exfoliačné ponožky príliš často, lebo aj prílišná exfoliácia na nožkách môže škodiť. Dobre, mám tu posledné dve kategórie produktov, balzamy na pery, vianočná edícia Avon, a toto taký štandardný klasický balzám, ktorý sa mi až tak veľmi nepáčil, keď sa mám priznať. Tento balzám od Dermacol, toto je presne z tej edície s konopným olejom, to bol výborný, skvelý, veľmi sa mi páči ten dizajn, celkovo to, aha, ja vám to ukazujem opačne, veľmi sa mi páči ten dizajn, proste ako to vyzerá, on bol taký rúžový, hovorím výborný, výborne hydratoval, vo veľmi podobnom balení takýto balzám od slovenskej značky Two Sis
Ten bol tiež skvelý, znovu rovnaký princíp, je to tiež rovnako rúžové. Tento sa mi veľmi páčil. Moje prekvapenie sa mi veľmi páčil, i keď som si to nemyslela o tomto produkte. A je to takýto balzám a zároveň aj maska na pery od I Heart Revolution s melonovou vôňou. Ja som si myslela, že toto bude niečo príliš prevoňané, že to bude skôr také detské. Toto mi, že úžasne sedelo, úžasne to hydratovalo. Vôbec to nemalo nejakú prehnane sladkú vôňu. No to bolo naozaj dobré. Teraz používam Laneige a akože ja mám taký pocit, že efekt to robí pomaly, že aj rovnaký. Musím porovnať zloženie, keď vám budem robiť recenziu Laneige spotrebovaných, tak normálne pokúsim sa si to zapamätať a urobiť porovnanie, že v čom je to podobné a v čom nie. No a tento posledný produkt je trošku možno aj taký, že od veci, ale proste tak zaradím ho sem. Je to z Avonu tento levandulový sprej na podušku, ktorý by mal zlepšovať spánok. A vy ste mi to dokonca aj niekto odporúčali pod niektorými z mojich videí, kde som riešila to, aká som stále unavená, nevyspatá. Normálne skladám pred vami klobúk, že vám toto pomohlo a že hlavne, že vám to voní, alebo ako... Mne to tak razí alkoholom, ináč alkohol denat je tu hneď na druhej zložke, že ja mám pocit, že tá levandula už je dávno mŕtva. Mne to absolútne nesedí a vravím, že ja keď som to nastriekala na tú podušku, ja som stále z toho cítila alkohol. No nie, nie, toto, no nie. Takže k spotrebovaným produktom by to bolo všetko. Ako pri väčšine videí, tak sa vám pokúsim čo najviac produktov nalinkovať dolu pod videom. Tiež mi to niektorá z vás stále píše, že toto musíš vo videu hovoriť, lebo nie každý youtuber to robí a ja na to vždy zabúdam, takže teraz vám to hovorím, že naozaj ja sa snažím linkovať toho vždy čo najviac, pokiaľ nájdem na to linky, ak ten daný produkt ešte existuje niekde na e-shope, tak tam bude. Takže prajem vám krásny zvyšok dňa, večera, rána, čohokoľvek a vidíme sa pri nejakom mojom ďalšom videu. Ahojte.